učím skúšky. Priateľov každú noc môj telefon trápi. U mňa je počet poslov vždy párny. Pán primátor, presne vidieť, že začala škola, lebo vy ako skúsený fyzik ste dali deťom, pre mňa veľmi ťažká otázka, že čo je to udržateľná planéta, ale detičky vedeli, zrejme z toho máte radosť. Určite áno, pretože táto myšlienka prispieva k tej udržateľnej planéte, k udržateľnej krajine, k udržateľnému mestu. A olympiáda vlastne zanechala už stopu vlastne medzi našimi deťmi, pretože každoročne nám pribúdajú ďalšie školy, zapájajú sa ďalšie a ďalšie deti a to sme presne chceli dosiahnuť. My sme chceli, aby cez deti sa dostala táto myšlienka k dospelým. Samozrejme, hostiteľke dnešného krásneho podujatia treba dať slovo. Pani riaditeľka, zoologická záhrada s Olom spolupracuje roky, ale čo máte nového v zoo? Aké nové zvieratka, alebo čo je pre tie detičky pripravené? Prírastkov bolo neskutočne veľa, začalo to žirafou a hrošikom. Pokračovalo to rôznymi druhmi opíc, antilopami a tak ďalej. Takže sme šťastní. Dokonca aj vzácny prírastok kozmana striebristého sme tento rok zaznamenali, surikátky a podobne. No a tá spolupráca s OLO je už naozaj 11 rokov. Odtud zahájili sme 4-krát olympiádu a dúfam, že bude takto aj pokračovať. Nádherné zvieratka, nádherné počasie, nádherná nálada. No pani riaditeľka, my vám želáme to slniečko aspoň do decembra. Ďakujem veľmi pekne, to by sme potrebovali. Ďakujem. Pán riaditeľ, vy ste zastanca Žila Verna 2 rokov prázdnin, alebo ste radi, že len trvali 2 mesiace a že už začala tá škola? 2 roky prázdnin je strašne veľa, to sme tak zleniveli, že radšej nie. Čo nového má olympiáda pripravené na nový ročník? Tie osvedčené akcie sa ukázali, že naozaj o ne majú deti záujem, tak snažíme sa ich stále vylepšovať. Tak ideme po kvalite. K dnešnému otváracemu ceremoniálu no zrejme musíte byť vy spokojní aj Olo. Krásny slnečný deň, detičky usmiaté, skvelá akcia, skvelí hostia a vôbec dobrá nálada tu zoologickej. Tak to iba podporuje tú myšlienku, že dobrú vec je podporená aj zhora. Takže aj teraz sa to ukázalo, tak my sme radi, lebo s tým počasím tento rok je to dosť bieda. Ale teraz vám tá objednávka vyšla na dnešný deň. Ani sme ešte neobjednávali radšej, lebo nali sme to na náhodu. Deti to privolali same. Zdeno, ty si krstným otcom tej opičky, ktorá býva tu v zoologickej záhrade. Sem tam ju zobereš na motorku alebo na ryby? Tak už sme sa o tom s pani riaditeľkou bavili. Už som to spomínal tu, že keď sme boli naposledy, bola aj chorá, takže bolo to dosť náročné sa k nej dostať. Ale napadla ma taká myšlienka, videl som taký americký film, kde opica hráva hokej, tak sa idem porozprávať s pani riaditeľkou, že či ju neuvoľnia do našej akadémie. Majstre, vy ste stále ten duch dieťaťa a priznávate sa, že vy normálne nosíte ten papier ešte klasicky, zviažete tie noviny a idete s tým do zberu. To už malo kedy vidieť. Neviem, prečo to robím, mám to sebe od detstva. Ale uvedomujem si, že všetky tie papiere a noviny, keď odnesiem, tak budem mať na čom písať, budem mať na čo tlačiť, takže to vlastne robím sám pre seba. Takže možno keď píšete tie svoje básne alebo texty, tak si poviete, tak toto je ten recyklovaný papier, ktorý som ja tam odnesol. Áno, a som za to veľmi vďačný, že je takáto možnosť. Jednak tým šetríme naše lesy, jednak tým šetríme naše životné prostredie, šetríme aj svoje sily, svoje možnosti a potom je to taká pekná myšlienka, že naozaj, že to, čo sa dá vrátiť do použitia, tak to vráťme a som rád, že sa toho ujali deti, pretože deti sú najlepší učitelia a učia aj nás dospelých. Kamarát môj, podľa teba, čo tu dneska bolo také naj? Tu bolo najlepšie, ako rozprávali a mali sme sa fotiť. No, mne sa tu najviac asi páčilo, že sme sa tiež mohli vyfotiť a... Hej, Kimi! a že som stále v telke. To je moje najlepšie, lebo by som strašne chcela byť herečkou. Dúfajme, že sa ti to splní. A tebe, čo tu bolo také najlepšie? Páčilo, ako sme robili s tými sprejmi a že nám dávali podpisy. Detičky sú samozrejme z úvodom olympiády spokojné. Ako je spokojná pani učiteľka? Keď sú decká spokojné, tak som spokojná aj ja. Podľa vás na dnešnej akcii, čo ste najviac obdivovali alebo čo vás najviac zaujalo?
tak bolo toto nadšenie tých detí, že sa vedia tešiť naozaj aj z maličkosti a že sme si tu pekne prišli pozrieť aj zoologickú záhradu a všetko toto bolo naozaj úžasné. Pani riaditeľka, samozrejme v prvom rade gratulujeme k 3 titulom. 4. ročník pre Jarovce, opäť veľká výzva. Opäť veľká výzva a myslím si, že ten 4. ročník bude taký bojovný, lebo by sme chceli obhájiť to olympijské zlato. Karin, tak začiatok máme úspešne za sebou, ale teraz niečo pre tých cifr špionov. Aké sú čísla, Karin? Koľko detí zapojených do olympiády, do nového ročníka? Koľko škôl? Vieš, tak ono máme ten nový ročník, ten 3. sa zahajú teraz, hej, ako pred chvíľou. Tak máme zatiaľ, naozaj len september beží a už máme 3 nové školy. Takže to číslo začíname zo 103 a 17 650 detí. Hej, takže nám pribolo nejaké 400 detí, čo je pekné číslo. Za tých pár dní sa tešíme. Nové je aj samozrejme logo olympiády na ročník 2014-2015. Zaujímavá stopa, tak si niečo k tomu povedzme. No, logo máme stále rovnaké, ako olympijské, ale vždy máme nejakú tému, ktorú by sme chceli prezentovať každý rok a tá téma je tento rok Olo Ekostopa. Takže bude nás celým ročníkom sprevádzať. Pôjdeme po tej stope alebo po stopách. Áno, tá stopa je žltá, modrá, zelená, trošku inak ako semafor, ale upozorní, hej, takže áno. A čo, priatelia, zaželať novému ročníku olympiády? Nuž, je to úplne jednoduché, nech je aspoň tak krásna a vydarená ako dnešný deň. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.